Dobrý deň, dámy a páni, Jürgen Morgen, welcome. Vítajte na podpisovej ceremonii dohody medzi Slovenskou republikou a Holandským kráľovstvom o spolupráci počas 6-mesačného predsedníctva Slovenska v Rade Európskej únie. Welcome the ministers of foreign affairs of the Slovak Republic and the Kingdom of Netherlands. We'll now sign the agreement on cooperation during the Slovak EU presidency. Ide o výpomoc pri predsedaní pracovným skupinám a výborom Rady Európskej únie, to znamená, že holandskí experti budú počas slovenského predsedníctva pomáhať v oblastiach, v ktorých v Slovensku z objektívnych dôvodov chýba dostatočná expertná základňa. Pôjde o niektoré oblasti medzinárodných otázok životného prostredia alebo rybolovu. This agreement is about cooperation in chairing the working groups and committees of the Council. It means that the Dutch experts will be helping Slovakia during the EU presidency in areas where we do not have the necessary expertise, of course, due to the objective reasons. This agreement concerns areas such as maritime, environment or fisheries. Zastupovanie sa bude realizovať len na pracovnej, teda nižšej úrovni, a to v úzkej koordinácii so slovenskými diplomatmi. Od úrovne veľvyslancov na úrovni koreperu a vyššie vedie zasadnutia príslušnej rady opäť Slovensko ako predsedníctva krajine. This assistance will take place on the lower working level, in close cooperation with Slovak diplomat, and from the level of corrector ambassadors and higher will be again in the hands of the Slovak EU presidents. Ďakujem pekne. Now I will ask you for short statements for the Slovak media. And if you could go a little over. Prosím najskôr slovenského ministra zahraničných vecí. S mojim holandským kolegom som práve podpísal dokument, ktorým sme vyriešili otázku zastupovania slovenského predsedníctva v krajinách, kde nemáme naše zastupiteľské úrady a kde teda túto funkciu za nás bude vykonávať Holandsko. To je ďalšie potvrdenie skutočnosti, že naše predsedníctvo naozaj klope na dvere. Riešime už aj takéto praktické veci a teším sa, že môj kolega je dnes tu. Pozval som ho, aby vystúpil na porade našich veľvyslancov. Myslím si, že je to naozaj unikátna príležitosť pre nich, aby počuli od ministra krajiny, ktorá v súčasnosti predseda Európskej únie, ako to vyzerá, čo sa od nich očakáva, aké úlohy budú na nich kladené, alebo aké požiadavky. No a po druhé budeme mať možnosť aj prebrať si našu agendu politickú, veci, ktoré prejdú do holandského predsedníctva na slovenské predsedníctvo, takže bude to veľmi praktická návšteva. Už včera večer sme spoločne aj s vysokou predsedateľkou Federico Mogherini absolvovali pracovnú večeru, ktorá bola takisto veľmi užitočná z hľadiska prípravy na naše nadchádzajúce predsedníctvo. Yes, thank you very much. I wanted to thank Minister Lajcak very much for the hospitality today. I'm very pleased to be here with you today. As you know, the Netherlands has at the moment the presidency of the European Union, but we already are in very close cooperation with Slovakia, because we feel very much that the presidency is something that goes from one country to the other, and we are part of this so-called trio partnership between the Kingdom of the Netherlands, Slovakia and Malta. We are looking forward to a very close cooperation. I think this is a unique opportunity, even when times are not that easy in Europe, to be at the helm of the European Union, to be the honest broker, to be the president. We have all the confidence in the professionalism of the Slovak Republic. We are very eager to work together, and I think what we have signed today is a proof of this, of our good cooperation, of our willingness to engage in Europe and to lead all these difficult issues that we have in front of us together in a good direction. So thank you very much.